Povedz nám, že ako vyzerala tvoja cesta sem? No, vlakom. Moje meno je Jakub Ušák a som tu od októbra 2022. Volám sa Veronika a v kancelárii som od septembra. Moje meno je Martin a dobrovoľníkom som už 1 rok aj 3 mesiace. Dáva ti zmysel to, čo tu robíš ako dobrovoľník? Extrémne. Niekedy v tom každodennom živote, že ťažké sa na to zamerať, že vlastne, že prečo to robíme, ale akože keď som sem došiel, tak ja som bol až taký prekvapený z toho, že vlastne, že aký pretlak zmyslu môžem mať. Povedz nám, že v čom spočíva tá dobrovoľnícka činnosť, ktorú tu vykonávaš? Tak jednak je to nejaká každodenná potreba, ktorá vlastne vyplýva z toho kancla, že sa treba starať aj o tie priestory. Postarať sa o to, aby bolo čisto, čiže upratať, umyť podlahu. Potom sú ďalšie veci, ktoré súvisia s akciami, ktoré sa aktuálne dejú s takými najväčšími, teda kadzonturné konferencia napríklad. Vtedy už dopredu nejaký čas chystáme kulisy alebo nejaké teda offstageové aktivity, ktoré sa tam budú diať. A lišilo sa to vlastne tým, že čo sa práve pripravovalo, čiže buď šlo o nejaké obvolávanie, čiže sem tam som bola nejaká teta z call centra, niekedy som bola teta poštárka, potom zase kuriérka, taxikárka, že naozaj som si vyskúšala rôzne také profesie, ktoré by som možno inde nemala možnosť takto vyskúšať. Ak by si za ten čas, čo si tu, mohol nejakým spôsobom zhodnotiť to, že čo ti to dobrovoľníctvo dalo, čo by si povedal? V prvom rade asi vzťahy so extrémne inšpiratívnymi ľuďmi. Je to určite zaujímavé vidieť tak v priamom prenose, ako sa pracuje na tom raste Božieho kráľovstva a podobne, takže... Spoznal som keby šírku možno katolíckej viery, že to zahŕňa aj charizmatizmus. Dozvedel som sa, že vlastne, že ja mám možno nejaké charizmy, že ja možno budem... Boh chce zo mňa, bude môcť uzdravovať ľudí alebo sa prihovárať, mať nejaké proroctvá a tak. Čo bolo pre mňa úplne nové, že ja som nevedel, že takýto rozmer, že to je niečo, čo sa dialo v Biblii učeníkom, ale že sa to môže diať aj mne, tak to som vôbec nevedel. Život v kancli ma naučil zomierať takému môjmu nejakému egoizmu, nejakým môjim takým sebeckým túžbám a možno aj očakávaniam, ktoré majú druhí ľudia a ja ich nemusím naplňať. A pretavilo sa to potom aj do tých vzťahov k druhým ľuďom, že dokážem byť taká láskavejšia nielen k sebe, ale aj k druhým a viac ich možno pochopiť.